Martin bude o chvíľu aj naživo hrať v štúdiu Fanrádia. Martin, ty mávaš niečo ako trému pri takýchto vystúpeniach? Tak určite. Áno. Tak určite, že mám. Samozrejme, ani možno tréma je síce pekné slovo, ale skôr také krajšie ešte, že zodpovednosť. Možno. Ty máš zodpovednosť. Už ako 16-ročný. Už ako 16-ročný. To je obdivuhodné, určite. Taký možno iný štýl zodpovednosti, ale je to zodpovednosť. Počkaj, už sa ti stalo niekedy, že ja neviem, ti preskočil hlas, alebo ti praskla struna, alebo že si sa vôbec netrafil? Nestáva sa to teda, chvála Bohu, klop často, lebo tu na všetky strany potrhám teraz určite, keď by si mi toto povedal, ale ako myslím, že v pohode. A prepáč, z hľadiska hlasu a tvojho veku tam ešte hrozia nejaké zmeny? Náhle zmeny, ako také na sekundu, áno, presne také. Ale už máš za sebou asi to mutovanie. Ja si myslím, že to už som prekonal, dúfam. 16 už preboha. No. A keď si tu skúšal mikrofón, ty si také čudné slová hovoril. Prečo vajcia? Pretože... Alebo vajce, pardon. Tak teda ako vajcia som hovoril, akože vajcia, akože ja myslím, že všetci poslucháči teraz počujú vo svojich reprákoch, ako vlastne tá prvá slabíka, keď idú v aute, riadne rezonuje a vlastne to cia, to je také, že skrátka výšky, spodky, všetko tam je, to je úplne skvelé pre zvukára. A to je všeobecne nejaké používané slovo na skúšku mikrofónu? To ma naučil môj bubeník a vždycky vlastne, keď prídeme niekde na koncert, tak toto dáme na námestiach a to je úplne skvelé. Vajcia. A potom sa zbehnú babky a pýtajú sa, kde, hej, a chcú kupovať. Že pokolko, hej. No, presne. A mysleli, že vajcia majú spodky, tak sa zhýknú iní teda. A čo si sa ešte takto naučil z tejto hudobnej branže? No, ja neviem, čo som sa také naučil. To čo ja viem, ako sex, drogy, rock'n'roll sa hovorí, hej? To som sa ešte nenaučil zatiaľ. Ale rock'n'roll zvládaš. Rock'n'roll, v podstate áno, v podstate môže sa to tak nazvať, že rock'n'roll. Počkaj, ale tak počas Superstar si mal možnosť opáčiť teda vďaka jednému účastníkovi aj také smiešné veci. To si nepamätám, prepáč teraz. Ako sa volá ten Šeps? Že bol ponúknutý. Aha, jasné. Ja som nebol ponúknutý. A teba obišiel? Áno, on ma väčšinou obchádzal. On vedel, že ja to každé nenávidím, čiže on vlastne moju nenávidíš? Veľkým oblúkom. No, tak je to zbytočné. Však ako pre mladého človeka ako ty. Riešiť, no, jasné. Ale podľa mňa to je dobré, keď to riešiš, keď hovoríš, že máš voči čo viem, že takýmto návykovým látkam negatívny postoj. Veď to je dobré. Ľudia, ktorí trošku ma poznajú, tak vedia, že ja mám voči tomu strašný odpor, až taký strašný fanatický odpor. A prečo až fanatický? Mal tvoj otec s tým problémy? Nemal s tým problémy. A čo alkohol? Ja som nejak tak od malička bol k tomu vedený, že skrátka, toto sú zlé veci a nejak nechcem takéto veci riešiť zatiaľ. Dobre, a čo sa týka piatiky, možno vieš, Slováci to ľúbia, vieš. To tiež zatiaľ som ešte, nie v živote ešte. Fakt? V živote, úplne v živote. Vieš, aké pesničky budeš robiť potom? Vieš, ako sa to nebude dať počúvať potom? Dobre, tak čím si ťa človek môže získať? Akou maškrtou? Maškrtou? Úplne strašne rád parížskú kocku. Parížská kocka. Počkaj, to je Adela si to musí nakresliť. Ja si to kreslím. Prečo som si práve nakreslila parížskú kocku? Aha, viem, to je parížsky šalát v takej kocke. Nie, to je koláč, to je sladké. Aha, takže ty si na sladké. No a pozor, aby si nespampúšikovateľ. No. Dávam si pozor, no. Dávaj si pozor, lebo potom, ale aj Barry White môžeš byť, samozrejme, v budúcnosti. Našim hosťom je Martin Harich. Už sa prosím ťa presuň na naše mini pódium a Martin bude hrať single zo svojho albumu. Ten album sa volá Príbeh snov a naozaj chceme vyzdvihnúť, že z 11 pesničiek je ich 10 jeho autorských, aj textovo, aj hudobne. Akurát táto jedna nie. Nezvestná, hej? Tak to nám bude hrať práve teraz, tak si myslím, že z Fanrádia si to môžeme vypočuť. Naživo, 8:26.